Cześć ludzie, dneska u Navodika a v tomto videu povieme si také veľké oznámenie, čo som fakt nečakal si, že urobili. A odber, like a zvoneček. Vidím sa 100 odberateľov. Strašne blízko k tomu odberateľov. Ale zistil som, že 75% ľudí, kúka ma videa, nemá mňa odber. Čo má znamenať? Keby si dali odber všetci, či kúkajeme videa, ja už by som mal dané aj 400 odberateľov. 400! Tak, dobre. Aby ani odkryvaní, idem na video. To nevypovedám si to, že... Ako ste to, ja to videl 400 zľadnutí skoro. Kámo, video, že sa vám rozpadá Godzilla Kiryu. To video má cez 360 zľadnutí cca. Jak si to môžu dokázať? Jak? Ste šalami. Ako? A ďalšie video? 100. Neviem, 120, tak nejako. Ďalšie video? 80 zľadnutí zase. Tak si fakt šalami. A jenom to ešte, že blížime sa k 100 odberateľom. Máme 92. Dobre, mám plán. Ak do konca leta hitneme 100 odberateľov, to musíme vyjednovať celú hlavu. Ale, ak hitneme 100 odberateľov do konca tohto mesiaca ešte, budem si 2 alebo 3 vajca. Napíš do komentárov, že 2 vajca alebo 3. Ak hitneme 100 odberateľov do konca tohto mesiaca. Napíš do komentárov, či 2 vajca alebo 3. Fú, a potom sa hodím do bazéna. Do tujeného bazéna. Ja to tak nedáč. Ja by nechcel si robiť to. Fú, kamo, víš, jak som hitnul tam cez 360 zľadnutí, ešte fakt. Ja som takým vôbec nečekal. Ak by si mi byť taký potený, mám termál sebe, tak pred chvíľou som točil video s kamošmi, že to neviem vraveť, to bude také video také špeciálne, také dobré video, ktoré ma baví otočiť a som mal veľkú. Počkej, teraz počkej, bez mňa. Kámo, to si na tak pes. Ja mám tašku, rebr ochranu. Teraz kámo. Ďalší pes tu je. Mne to svak pukne. Kámo, točím video a na mňa 2 psy. Ja som na ceste a 2. Jeden pes, druhý pes, ako vidíte. Počkaj. Jeden pes, to je druhý pes. Je na mne. Čekajú tu, počkaj, vidíte ich. Kámo, idú 2. Kámo, sa bojím. Jem okolo teraz. A na mňa idú 2 psy, tu sú teraz na ceste. Môžu na hocika zautočiť. Budem trošku ďalej, rýchlejšie. Dobre. More také veci teraz sledujú, čo moje videa. Dorici, opa. Dobre, tak. Počkajte. Tak, dobre. Ja fakt nechápem, ak chceme hitnúť toľko zľadnutí. Kámo, taký šťastný za to, čo sme teraz dokázali. To je pre mňa fakt veľká vec. Reálne pred pol rokom som bol taký kanál, že videa vychádzali často, ale zľadnutia šli. Zľadnutia nešli tak moc veľmi hore a neodberi išli veľmi malo. Prišiel tento mesiac a minulý mesiac odberi išli pekne rýchlo hore. Aj zľadnutia išli strašne hore, aj odber. Čo som mám strašne rád. Takže mám teraz proste tak poviem. A... Čo tak poviem ešte? Neviem, čo mám povedať dnes. Tento deň natočím 3 videá. Jedno som natočil, to je druhé a ešte jedno natočím. Ešte nepoviem vám, aké to bude, ale ide. Ja teraz sa snažím tak, aby som točil každý deň. Snažím sa točiť každý deň. Takže tak. Bez pauzy, moje bomby. Každý deň sa snažím točiť videa. Bude to náročné pre mňa. Keď mám vec, ktorá som chcela, čo poviem v ďalšom videu.
No, a uvidíme na konci videa. Ak sa to páčilo, na mňa odber, like, zvoneček, aby ste neprišli. Takže čaute.